I'm afraid it's been too long. When the colors come, I'm waiting to let my world come undone. I close my eyes and try to see the world unbroken underneath. The farther off and already, it just might make the life I lead a little more than make-believe. Hail, hail to the newborn King. Let our voices sing him our praises. Hail, hail to the guiding light that brought us tonight to our Savior. prispôsobuje podľa toho, ako je zameraný váš pastoračný kláštor sa tiež ako teda program prispôsobuje pastorácii podľa toho, ako sú určené, ako sú služby napríklad. No teraz žijeme v kláštore v Trste, to je úplne niečo. Tam sme zameraní skôr na pastoráciu, no len je asi tam vlastne nový teraz. Takže
program by som vám vedel povedať, dnes sa tam mení každý deň. Teda nemení sa, ale každý deň je iný. Chcú bratia z Filekova niečo doplniť, pretože máme plné slovo.